Bol to jeden život s malým deckom a raz sa stalo, že videl líšku. Povedal. A sa tak stalo, že líška, poď snehať. Poď snehať. Dobre, a máš žradlo? Poď sa so mnou hrať. Máš žradlo? Poď sa so mnou hrať, ty hlúpa líška. Čo si povedal? Ty hovedo. Čo si povedala? Čo si povedala? Prestan, poď, no kaj. Hraj sa. Dobre. Takže ideme dneska si piecť a tam hore je campfire a proste budeme si piecť, OK? Idem hore? Som hore. Dobre, takže hej, ty, chod dole, toto celé bude horieť, chápeš? Dobre, sadni si na toto. A prečo? Pozri si, sadni na to. No? Nie. No a teraz ťa nadvihnem. Dobre? Počkaj. Môžeš sa polovať. Nie. To si mohol stať, dobre. Čo si... Všetko je pohodne, sakra. Všetko je pohodne, proste poď, núkaj. A čo potom? Proste ti to vyskaj. Ty budeš na to sedieť a potom budeš núkaj. Dobre, takže budeš sedieť. Takže, budeš na sedieť. Tak to sa ti nevydarilo. Ale ty to robíš, Hej. Dobre. Počkajte, toto rozplestiem tak veľmi. No, ľahni si na to. OK, to je moja poceka. Mňa to nezaujíma, sakra. No, takže teraz... Ja to robím. Teraz ťa dám hode, ale tam nohy nie to... Dobre, neboj sa. Nikde, ak sa nezhraniš, aj tak. Čo by to... Sakra, ja halím, pama. A čomu nie? No chod tam ešte raz, to bolí. Idem hať z mojho bytu, sakra. Nie, pana. Kto si? Sakra, ona žije. Joj, ale... Pepeka. Ty neurčite, ja ti nepoviem, kto som.